pokračujeme v otváraní Paldan Fates a sme zvedaví, aké shiny karty dnes nájdeme. Ahojte! Vítajte opäť u nás na kanále. Ako sme sľúbili, púšťame sa do novej edície a dnes nás čakajú tieto dva trojblistre. Dáme si s nimi súboj a zistíme, ktorý bude lepší. Takéto trojblistre, keby ste si chceli otvárať, mrkajte na stránku dazzle.sk, kde s kódom MAMINA10 ušetríte ešte aj skvelých 10%. A nie len na Pokémonoch, aj na Hot Wheels autičkách, aj na albumoch, aj na plišákoch a na všetkom, čo na tej stránke nájdete. OK, ideme zistiť, čo tu nájdeme. Chalani, nachystajte si ručky a ideme sa na to pozrieť. Mimikyu! A vyhráva Jakubko. Nečakané, mením tých Pokémonov, že? Že? Ale dnes vyhrali Jakubko a teda uvidíme, ktorý z týchto dvoch trojblistrov sa mu páči viac. No. Tento? Takže vyberáš si tento a Davidkovi ostáva tento. Trojblistre, ako som vám ukazovala, sú 3 typy. My sa pozrieme dnes na tieto dva. V týchto trojblistroch samozrejme nájdeme 3 boostre, nálepku a Baby Shiny promokartu. Takže naozaj jeden pool máme už istý. Jakubko, hneď na začiatku tvoja prvá Baby Shiny karta Fidouk. Aj s takouto nálepkou. Krásne. Ale je to milé. Môže byť, naozaj. Pekne potešilo, páči sa, to si môžeš odložiť. A samozrejme 3 boostre. Takže Jakubko, ideme zistiť, ako veľmi ti šťastie prijalo a či si vybral dobrý trojblister. Ideme na to? Ideme na to? Áno. Ideme na to? Áno. No poďme na to. Chceme vidieť nejaké shiny karty. Krásne shiny karty. Charizarda. Charizarda. Ja si Toho prosím... najlepšieho. Poď Jakubko. Ja si prosím radšej Gardevoira. To je karta, ktorá ma fakt veľmi zaujala. Už sme sa trošku na tie karty pozreli teda. A musím povedať, že toho by som si rada púla. Ten by ma veľmi, veľmi potešil a nebude v tomto boostri. A máš tu Executora. Takže už aj tie holokarty sa začínajú opakovať. Už ich začíname spoznávať. Aj keď sme otvorili tých boostrov ešte len veľmi málo. Ale Pokémoni sú takýto, platí a arty sú super. Tento set ma baví. Chalani, a vás? Áno. Hej? Áno. No uvidíme, čo si tu nájdeme. Takže joj! Vidíte to! Baby Shiny a Gastly. A ešte jedna kartička. Chatu. Holo. No ono sa to tak leskne, to sú tie holočka. Ale Jakubko, máš tu ďalšieho Baby Shinyho. Pidgeotto. Tohto Pokémona máme radi. Vyzerá to tak, že budeme mať veľkú zbierku Baby Shiny kariet. Zatiaľ nám padajú len Baby Shiny karty. Chceme vidieť aj nejakú veľkú, že? Bude tu? Chceme vidieť Charizarda. A Gardevoira. No poď. Aj. Čo ešte chceš vidieť? Povedz. Akú kartu si chceš potiahnuť? Ktorá sa ti páči z tohto setu? A máme tu prvé reversko a Maractus a Holo. Jakubko, tvoj trojblister nám priniesol promokartu a jedno Baby Shiny. OK, Davidko, si pripravený? Áno. Ideme ho rozdriapať? Áno. Ideme zistiť, čo sa tam nachádza? Áno. No jednoznačne. Tak sa mi to páči. S emóciami a nadšením. Davidko, máme ho tu. Mašif. Aj s nálepkou. Drsnou. Kde pôjde nálepka? Na zošit? No, tak vieme už, kde pôjde nálepka na zošit. A ďalšie Baby Shiny do zbierky. Čo to bude? Napíšte nám do komentára, čo si myslíte. Čo padne Davidkovi? Padne mu tam toho viac ako Jakubkovi? Alebo vyhrá Jakubko s jednou Baby Shiny? Ja som veľmi zvedavá. A tak trošku tajne dúfam, že Davidko prekonáš Jakubka. Chceli by sme si pozrieť nejaké karty. Jono, tá je tu tiež úplne úžasná. Tá karta naživo musí byť neskutočná. Poďme si ju pozrieť. Tak nič. Na budúce. OK, pozrieme, skúsime ďalší booster. Jono, Charizard, Gardevoir. Tie karty sú všetky topkové, no. Utekajme. A Mew, zabudáme ešte aj na Mew. Aj tá je fakt vymakaná. Takže bubline. Tá v bubline, presne tak, Jakubko. Áno, máš to už napozerané. Ja tam niečo vidím. Ale čo tam ty vidíš? Ja tam niečo vidím. Tam sú tie reverska, čo sa lesknú. Takže pekne máme tu Big
shiny, hneď si ho Dávidko musel poobzerať samozrejme. Ukáž. No dobre, vychutnaj si ho. Má sa pravdu. Ešte si ho pozrieme spoločne. Aj Charmeleon je strašne krásny. Áno, Ten ide Espatra do albumu. X. A my sme zvedaví, čo si vyťahneme v poslednom boostri dnešnej otváračky. Chceme vidieť nejakú pecku. Poďme na to. David. A máme tu ďalšie Baby Shiny. Takže Shiny karty naozaj padajú a škoda, tu je Lapras. Ty si už vychutnávaš kartu. Toto teraz vždycky na tom prvom mieste budeme mávať Baby Shiny a už ďalšie karty pomaly otvárať. Ale našli sme teda Annihilate Baby Shiny a vyzerá to tak, že budeme asi zakladať album na Shiny karty, lebo je ich tu naozaj veľa, naozaj padajú. Luxus tie karty, takže máme tu aj úprimnú recenziu. Spokojný si? Áno. Kúpime ďalšie boostre? Áno. Takže my ideme pozrieť na stránku Dazzleska, čo všetko tam ešte nájdeme. Samozrejme na ďalšie produkty z tejto série Paldan Fates si všetci musíme ešte chvíľu počkať, ale sledujte stránku, predobjednávky sú rozbehnuté a ak chcete ušetriť 10%, nezabúdajte kód na MAMINA10. Sme radi, že aj toto video ste si s nami pozreli, napíšte nám do komentára, čo pekné vám padlo z Paldan Fates a my sa vidíme opäť na budúce. Majte sa krásne, ahojte! Ahojte.